Ja mám tú bradu fakt extrémne dlhú. Ľudia, chcete vidieť, ako vyzerá majiteľ Tesly? Nejak takto. Bú! Som to ja. Je to tak, ľudia, dneska mám pre vás celkom dosť zaujímavé prekvapenie. A nie ani tak pre vás, ako pre mňa, pretože ja budem ten šťastný. A keďže nemal by som sám gule na to si kúpiť Teslu, tak pôjde so mnou môj veľmi dobrý kamarát Explo, ktorý je stále v sprche a my to fakt zmeškáme. Inak... To nebolo dobré. Ticho buď, ty sa sústredíš na šoferovanie. Dámy a páni, nachádzame sa pred Auparkom, kde si Matúš ide kúpiť Teslu. A ja idem s ním, aby som povedal, že áno Matúš, môžeš, je to správna investícia mladého, takmer skrachovaného youtubera, ktorý nemá ani na to, aby zaplatil nájom. Tak kúp si Teslu na splátky, na leasing. Môj veľmi dobrý kamarát Explo. No proste. Ja ako kamoš a fanúšik Ilona Muska hovorím len a len Matúš, áno. Je to správny krok, kúp tú Teslu. Ale tak to je proste, vieš, životný cieľ, úspech. Ako niekto si chce založiť rodinu a mať deti, tak mne stačí si kúpiť Teslu a môžem zomrieť. Ja chcem postaviť strom. Toto auto umiera. Toto auto umiera a je to ten pravý čas na to, aby sa zrodil Fénix v podobe Tesly. Tak, môj starý Seat, tu zostaň odpočívať. Dočasne, kamo. Zabili. Ale taká metaforická rozlúčka s týmto autom. Ahoj, Seat, bolo to skvelé auto. Aj keď si nás párkrát zradilo. Fuj. Poďme na Teslu. To si nespravil. Neochrchal si mi auto. Bude to stará kraxňa. Budeme mať Teslu. Ja budem mať Teslu. Toto je moja nová Tesla Model S. Z Ludacris modou. Tak sa neviem dočkať, kedy do nej sadnem. Ako ľudia vidíte, trošku som sa opustil. Doteraz sme vám tajeli, čo je to za model. Tuto môžete vidieť, je to Model S 100D, čo je asi tá najvyduchcenejšia verzia bielej koži. Tuto môžete vidieť mramorový interiér, ktorý je fakt že geniálny. A keď som videl tú bielú kožu, tak som si povedal, že ju musím mať. A takisto aj panoramatickú strechu, pretože je super mať svetlé auto. Tá obrazovka, ktorá je na tom aute, je geniálna, jej odozva je akože... Je to lepšie než môj mobil, musím uznať. Hneď všetko, tu si môžete zamkňať dvere, odomykať dvere. Máme akurát Ludacris mode, ktorý môžete vidieť tu. Máme Ludacris mode z 0 na 100. Ty kokos! Spadla čo? Že... Prekrvila celá hlava. Akože nečakal som takto. To... Akože myslel som si, že to bude pecka, ale toto. Ludacris mode. Pokus číslo 2. Kukus! Sme tam. Úplne ten pocit, jak sa ti nahrnie tá krv do tej hlavy, je najlepší. Toto ma neprestane baviť. Takže odporučuješ, si rád, že si si niečo také kúpil, lebo ja som... Kámo, ja som najšťastnejší človek na svete. Toto je proste must. Nebudem plakať. To je maskper... Majsterské... Majsterpískejšie sedielo. Čo? Čo? Ja neviem. Ja tu zostanem bývať asi, alebo... Neviem, urobím prespávačku, že týždeň asi nevystúpim z tohto auta. Môžeš pustiť, no si teraz musí počkať na určitú vzdialenosť, jak je tam navolená. Nemáš ruky, Matúš, prosím ťa. A naše ruky, keď máš Teslu. Toto je fakt, že super. A teraz vieš, na diaľnici vybavuješ si mailiky, kocháš sa prírodou. A do bratislavských zápch, najlepšia vec. Ty si môžeš zobrať notebook, strihať si video a dostaneš sa kam chceš. Nič, absolútne nič, aby som si mohol presadnúť vedľa. Proste akože tu sú auta, to není sranda, ono si to ide proste samé. Veď to,
že proste medzi všetkými tými ľudskými omylnými šoférmi je tu robot, ktorý ťa vezie niekam. Som zalúbený, som zalúbený, som zalúbený. Šifrár tam. Najlepšie je, že to má kufor aj vpredu, aj vzadu. Ne, najlepšie je, že to má Luda Krizmo, to sa neprejáľaj. 800 koní, chápete to? Niekto si šetrí na rodinku, niekto si postaví dom, ale... a niekto si kúpi najdrahšie auto s najväčším... To nie je najdrahšie auto. Je to auto, ktoré je drahé, tak vám to poviem. Neviem hovoriť cenu. Ale akože je to najrýchlejšie sériovo vyrábané auto. Dovidenia. A za 4 roky bude moje. Keď bude splatené. Dobre. To je bol asi koniec, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak chcete nejaké ďalšie videá s Teslou, dajte sem 500 000 lajkov. Ďakujem. A pošlite peniaze, lebo fakt už nemáme nič. Máme Luda Krizmo z 0 na 100.